같이 무식같이 야 이제 할렐루야 노래사 두 번째 Milé dámy, vážení páni, milí priatelia, priatelia dobrej hudby, krásne dopoludnie. Prvýkrát to môžem povedať, že dopoludnie, lebo väčšinou koncertujeme a vystupujeme večer. Dnes máme pred sebou deň plný hudby, ktorý si nachystalo hudobné vydavateľstvo Semež Recording pod vedením Petra Klimenta a samozrejme termálne kúpalisko Podhajska. Som naozaj veľmi rád, že môžem na tomto pódiu dnes privítať veľmi vzácnych hostí. Mnohých osobne poznám a verím, že spolu sa postaráme o krásny deň. Plný hudby, slnko nám svieti, praje nám počasie a k tomu samozrejme dobrá nálada. Úvodná skupina Benefit začala krásnou zvučkou. Muzikanti, hrajte. Pevne verím, že prežijeme krásny deň. Ako prvý sa vám na tomto pódiu v Podhajskej predstaví hudobná skupina Accent Life. Krásny slnečný deň vám prajeme, milí priatelia. My sme veľmi radi, že sme opäť tu na tomto fantastickom kúpalisku. My sme takí domáci trošku, by som povedala pre Čechov, že zdejší. Takže my aj začneme hneď takou Česko, pretože vieme, že českí susedia majú toto kúpalisko veľmi radi. Takže okolo Seče.